Sme veľmi ďaleko. Niečo sme slúbili a ideme do toho. Nikoho sme neoklamali, urobili sme to, čo bolo dohodnuté. Veru, že tak, presne tak. Všetok ten marazmus, ktorý si od volieb tak užívame, bolo možné aspoň v hrubých rysoch predvídať. Ale okrem toho dokážeme s 99% istotou prognózovať aj väčšinu prúserov a ich nuancí, ktoré sa pred nami priebežne vynárajú. V pondelkovej predpovedi udalosti na celý týždeň zistíme, čo nás čaká a neminie. Ako predseda vlády oficiálne oznamujem, že Slovensko veterné parky nepotrebuje. Ešte raz prosím, Slovenská republika veterné parky nepotrebuje. A na čo aj? Veď my vietor využívame na našu suverénnu orientáciu na všetky 4 svetové strany. Kam vietor, tam plášť. Keďže pred týždňom v pondelok na Medárda nezapršala jediná kvapka, a pokiaľ ešte môžeme dôverovať pranostikám, dostatku vlahy sa nedočkáme ani v nasledujúcich 40 dňoch. Sucho aj iliberálna koalícia budú u nás vládnuť aj v 25. týždni. Sucho je katastrofálne, naozaj katastrofálne. Nuž áno, prázdninové teploty k nám vpálili a poslanci prácu odpálili, oboje predčasne, ešte pred oficiálnym začiatkom leta. Nie, milí poslanci, to vy ste si odsúhlasili na grémiu za tento rok 94 dní voľna. Študenti a žiaci zatiaľ dní voľna ešte len túžobne očakávajú. Toľko dní voľna nebolo nikdy v Národnej rade od vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Medzi časom kulminuje aj čerešňová sezóna. Varíme chutný lekvár, s čerešňami pečieme bublaninu či makovú štrúdlu a keďže úroda bola tento rok mimoriadne bohatá, niekedy sa nám o čerešniach aj sníva. Takže sa zamýšľame, komu za to všetko môžeme poďakovať. Richard Takáč, všetci ti držíme palce. Nech žije slovenské poľnohospodárstvo. Aha, takže klasy na poli dozrievajú zrejme tiež vďaka predsedovi a príslušnému ministrovi a možno, že kvôli ním nastane v nedeľu aj letný slnovrat. A možno aj deň otcov. Ale nepredbiehajme. Plný udalostí bude hneď začiatok týždňa. V pondelok bude Svetový deň vetra a tak možno, že práve atmosférickým vzdušným prúdom poďakujeme za to, že k nám vôbec prvýkrát v histórii Slovenska zaveje predsedu vlády Indickej republiky, najľudnatejšej krajiny sveta. Až na 3 dní si k nám odskočí hinduistický nacionalista Narendra Modi a stretne sa s našim predsedom vlády aj s oblekom z prezidentského paláca. Pozorovatelia tentoraz veria, že Módi k nám naozaj príde, ale všetci viac menej tápajú v hľadaní zmyslu jeho návštevy na proruskej periférii Európy. Existuje pravda niekoľko dohadov o cieľoch Módiho návštevy u nášho malého slovenského maharáču. Obaja premiéri majú napríklad niektorých spoločných priateľov. Obaja premiéri práve neobľubujú menšiny svojich panstiev. Zrejme by sa celkom zhodli napríklad v zášti voči moslimom. Rozdiel je len v tom, že v Indii tvoria približne 14,2% obyvateľstva, čo v prepočte predstavuje viac ako 172 miliónov ľudí. Kým na Slovensku žije podľa oficiálneho sčítania obyvateľov presne 3862 moslimov, čo predstavuje približne 0,07% celkovej populácie. Takže náš premiér si musí svojich nepriateľov vyrábať aj z radov iných, početnejších menšín, napríklad Rómov a Maďarov. Nebude toho treba príliš veľa, aby sa slovensko-maďarské spolužitie na Slovensku opätovne nestalo témou parlamentných volieb. No možno, že si obaja premiéri pri stretnutí budú porovnávať, kto má väčší, ako sa to len povie, počet sledovateľov na sociálnych sieťach. No už v tejto kategórii náš predseda nemá šancu, ale možno, že Narendra svojmu hostiteľovi v predvolebnom roku ponúkne výkon svojich fariem, keďže ruské a vietnamské už neveľmi stíhajú. Veľmi sa teším na pondelkové celodňové rokovania. A možno, že sa Módi jednoducho prišiel pozrieť, čo za čudo sú to tie slovenské prorastové opatrenia. Máme teraz minútu pre priestor? O minútu, áno? Počkáme, ďakujem. Už hovoríme o nejakých prorastových opatreniach, ale akože skutek utek, akože kde sú tie prorastové opatrenia? Akože ja som žiadne zatiaľ nevidel, to je ako vlastne tá Kolumbová žena, hej, že všetci o nich hovoria, ale nikto ich nevidí. No dobre, ale neexistuje nejaký zásadnejší kontext tejto neobyčajnej návštevy. Ale áno, jestvuje. Začiatkom tohto roka došlo medzi Európskou úniou a Indiou k prelomovej dohode o voľnom obchode. Odborníci tvrdia, že podiel na výstavbe infraštruktúry Indie a na jej spotrebe je pre Európu jednou z ciest, ako si pomôcť udržať prosperitu v nasledujúcich 2 dekádach. A podľa viacerých pozorovateľov je správne, že sa to snaží využiť aj Slovensko, ktoré toho zatiaľ dosť zameškalo.
Lenže aké sú na to reálne šance vzhľadom na domáci manažerský tím? Pán Fico je veľmi zlý manažér a jeho veľmi negatívnou vlastnosťou je, že momentálne sa obklopil aj mimoriadne neschopnými ľuďmi, o ktorých by sa pokojne dalo povedať, že sú babráci alebo dokonca šarlatáni. V stredu zasadá vláda a premiér zaznamená konečne v manažovaní koalície výraznejší úspech, keďže sa mu podarí presvedčiť niektorých ministrov, aby sa na zasadaní neoslavovali meniny Adolfa, vzhľadom na to, že nikto z exekutívy nie je nositeľom tohto mena. Hol, 1 Liter Milch, 1 Eier, 29 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Vo štvrtok a piatok máme tradičný summit Európskej rady v Bruseli. A začína sa vytúžený víkend. V nedeľu nastane letná rovnodennosť a nielen v príživníckych rodinách oslávime Deň otcov. Ale každý poriadny syn určite už dávno vie, čím svojho tatina v jeho sviatočný deň poteší. A aké jedlo má ocino najradšej? Šunku. Šunku? A ešte čo? Už nič. Ocko je len taký šunkový. Ocko len taký šunkový? Nuž a šunkový tatino určite svojho potomka nenechá v srabe pri transformácii stranických peňazí. Najmä vtedy, keď je v ňom sám až po uši. Našťastie má vždy dostatok presvedčivých argumentov, z ktorých tie najdôležitejšie teraz pre vás vyberáme. Hovoríme o financovaní najsilnejšej vládnej strany. Nie je o čom. Ešte raz, nie je o čom. Nie je o čom, nie je o čom, nie je o čom, nie je o čom, nie je o čom. Toľko z mojej strany. Napriek presvedčivej obrane nemá predseda v poslednom období práve tie najlepšie dni. A čo robí ocino vtedy, keď má zlú náladu? Tak reže strom. Takže si držme klobúky a chráňme naše lesy. Zvolebnieva sa. Na ďalšie predpovede sa spolu pozrieme aj o týždeň. Zatiaľ dovidenia, priatelia.